také chudatenko. 31-ročný Martin, ktorý v Bánociach nad Bebravou brutálne zavraždil dôchodcu, sa dnes postavil pred sudcu. Bol pokojný a dokonca sa aj usmieval. Tváril sa, ako by sa nič nestalo. V pondelok večer pritom zavraždil nevinného deduška. Ten okolo neho prechádzal na bicykli. Poškodeného muža zhodil z bicykla, stiahol ho za krík a opakovane ho fyzicky napadal do oblasti hlavy a hrudníka. Skákal po ňom a do hlavy mu celou silou kopal týmito topánkami. Dôchodca bol o niekoľko minút mŕtvy. Vraha spacifikoval policajt v civile. Rozprával odvedci, akože dostal to príkazom, že to musel spraviť. Martin mal podľa našich informácií psychické problémy, užíval drogy a dokonca sedel vo väzení. Okresný súd Trenčín tohto muža v roku 2005 uznal za vinného z trestného činu násilia proti skupine obyvateľov a proti jednotlivcovi a uložil mu trest odňatia slobody v trvaní 8 mesiacov nepodmienečne. Zároveň mu uložil aj ochranné protitoxikologické liečenie ústavnou formou. Tento raz ho policajti v putách na súd priviedli opäť. Na rukách mali chirurgické rukavice, pretože obvinený má žltačku. Počas výsluchu pred sudcom uviedol, že vie, čo sa mu kladie za vinu a že sa priznáva k spáchanému skutku. Súd sa nakoniec rozhodol, že Martin zostane vo väzbe. Dôvodom väzby je obava, že obvinený bude pokračovať v páchaní trestnej činnosti. Napriek tomu, že vyzeral pokojne a od advokáta si pýtal cigaretu, vyjadriť k tomu, čo sa stalo, sa odmietol. Čo je to aspoň ľúto? Obvinenému hrozí trest odňatia slobody na 20 až 25 rokov alebo trest odňatia slobody na doživote. Z Trenčína Pavol Čertík, televízia Joj.